Pred časom som urobil verejné vyhlásenie o neviditeľnej hrozbe, ktorá preniká do našich tiel, nášho vzduchu, našej vody a dokonca aj do našich myslí. Hovorím o mikro- a nanoplastoch. My, dobrovoľníci Allatra, sme bili na poplach kvôli tejto hrozbe pred 20 rokmi. V tom čase nás málo kto chcel počúvať. Dnes veda, vrátane niektorých z tých, ktorí nás vtedy počuli, potvrdila naše varovania. Nanoplasty nielen znečisťujú, zhoršujú choroby a narúšajú potravinové reťazce. Nový výskum ukazuje, že táto hrozba je oveľa vážnejšia, než sme si pôvodne predstavovali. A v súčasnosti mení všetko. Od klímy po mikrobiálne ekosystémy, od ľudského zdravia po budúcnosť samotnej civilizácie.